Pede Mojmirovce ako podnik, poľnohospodárske družstvo v podstate vzniklo zlúčením okolitých 4 obcí do jedného poľnohospodárskeho družstva. Sú 4 strediska a okrem teda stredisk, kde máme rastlinnú výrobu, živočíšnu výrobu, tak vzniklo aj stredisko špeciálnej rastlinnej výroby, to znamená Vinohrady. Patríme k tým najsevernejším oblastiam, nielen teda na Slovensku, ale v Európe. Určite región ovplyvňuje to, že sme kúsok od Zobora, od pohoria Tribeč, že tu previevajú nejaké už také tie chladnejšie vetry. Toto prostredie príjemne prevzdušnené, svieže. Pôdy, ktoré tu máme, na ktorých sa pestuje vinohrad, černozem, naspraší sú hlboké, takže dávajú nejaký špecifický rást tým našim vínam. To znamená, že je to pôda, ktorú musíme niekoľko rokov dopredu pripraviť na výsadbu samotnú, ale potom takisto aj tá výsadba je už modernými spôsobmi, kedy sa proste niečo kopalo, vrtalo ručne. Teraz už do tak kvalitne pripravenej pôdy sme prišli s mechanizáciou, kde podľa GPS signálu sa vysádzali presne korene na dané miesto, presne v rade. Samotné Mojmirovce majú historický kaštiel, ktorý je veľmi pekne zrekonštruovaný, kde je výborná kuchyňa a nedaleko je termálne kúpalisko Polný Kesov. Tá najpozitívnejšia vlastnosť je to, že víno ľudí spája, že vytvára dobrú pohodu a že pohár 2 dobrého, sviežeho vína večer pred spaním alebo tak ako v kolektíve, v ktorom sa dobre cítime, navodí dobrú atmosféru, dobrú náladu a myslím, že tá psychická pohoda je základ potom všetkého fungovania. Najviac ma baví to, že každý deň, každý mesiac, každý rok je iný. My proste pracujeme pod holým nebom a musíme sa tej prírode prispôsobiť, lebo tá príroda, naša príroda, ktorú máme tu okolí, musíme využiť. Tie krásne podmienky, ktoré máme, sa snažíme využiť čo najlepšie, ale príroda nám vždy pripraví nejaké prekvapenie a my musíme byť pripravení. Mnohí nás už poznáte, ale ktorí nás nepoznáte, radi vás u nás uvítame.